Dnes budeme hľadať sociálne siete a ideme aj na to. Takže čo sociálnych? Toto je YouTube, to je úplne ľahké, toto je TikTok, ale to je tiež ľahké, trošku som bol taký zmetený. McDonald má väčšiu čiernu na M-ku, Amazon. Amazon je s malým a musí vedieť každý. Netflix je toto. Tento je Netflix, správne, vôbec, dali sa mi. Máme tu prvý chytáčik, ale neviem, ktorý to je. Chytám ešte, tento. Dobre som typol. Barbie je ľahká, Barbie je jasné, že je rušová. A nemusím baviť. BMWčko je, BMWčko je toto. Dobre, viem typovať. Instagram má podku tu. Coca-Cola je takto. Adidas je týmto spôsobom. Taco Bell je tak. Prvá chyba. Taco Bell je toto. Xbox je toto. A Pepsi je ľahká. Pepsi je toto. No a toto bolo 15 vecí a ďalšie si dáme do ďalšieho dielu.